Skalica je previazaná bohatou históriou a významnými menami, ktoré sa zaslúžili o jej zveladenie a rozvoj. V minulosti na území Skalice pôsobil aj historik a publicista Robert William Seton Watson, označovaný aj za britského gentlemana, ktorý sa zastal Slovákov. Skalica bola v roku 1907 prvým mestom na Slovensku, ktoré navštívil. Bola po ňom dokonca pomenovaná ulica. V súčasnosti nesie názov Koreskova. O jeho činnosť na území nášho mesta, ale aj na moravsko-slovenskom pohraničí, sa priamo v Skalici zaujímal veľvyslanec Spojeného kráľovstva na Slovensku, Nigel Baker. Navštívil Záhorské múzeum, kde ho privítal zástupca Trnavského kraja Peter Kadlic a prednosta mestského úradu v Skalici Anton Bobrík. Vzácnych hostí múzeum sprevádzala riaditeľka Viera Drahošová. Robert Seton Watson patril k najväčším podporovateľom práv Čechov a Slovákov za čias Rakúsko-Uhorska. Významne sa zaslúžil o vznik Československej republiky. Udržiaval priateľský vzťah so skalickými osobnosťami Pavlom Blahom a Ľudovítom Okánikom. Britský publicista bol v Skalici posledný raz v roku 1938, keď mal byť položený základný kameň turistickej chaty, projektovanej Dušanom Jurkovičom. K výstavbe chaty pre vypuknutie vojny nakoniec neprišlo. Viaceré fotografie s Robertom Seton Watsonom sú prezentované v Záhorskom múzeu na výstave Dušan Jurkovič a Skalica. Expozíciu aj kultúrny dom si so záujmom pozrel i britský veľvyslanec.